Povedali by ste nám pravidla vlastne tej hry? Ťahate si kartičku z krabičky, prečítate otázku a celá skupina na ňu odpoveda. Ja už som to niekoľkokrát hral a je to super hra. Fakt, že super hra. A ste nám mali dať také zakrnejšie otázky. Lebo ja mám, že aká bola tvoja prvá práca, ale chalani by potrebovali, že na bomby. Akože môžeme dať vyťahnuť ešte jednu kartičku. Ja som blokoval pri pokladni, Ja som robil v pivovare. Plnil som sudy pivom. Igor, ty si čo robil? Na družstve hádzal slamu. Ale tu mám ja takú otázku, na ktorý svoj počin ste mimoriadne hrdí. A môžeme sa opýtať Alexandry? Asi, že som si dovolila opustiť zamestnanie, ktoré som vyštudovala a začala som robiť niečo úplne iné. A čo ste vyštudovali? Zubné lekárstvo. Jo. Takže tam nie je to celkom také bežné, že človek odíde vlastne od tohto. Ale že som si dovolila sa pustiť do kreatívnej roboty, ktorá ma baví, naplňa a prináša mi vášeň do života. A to je? A to je človečina. To je človečina, dobre.